Ahojte ľudia, vítame vás pri našom prvom vlogu a keďže podľa nás by veľa z vás zaujímal náš život, ako žijeme, tak vám to ideme natočiť. Nachádzame sa vo Viedni, v hoteli a ideme momentálne do centra Viedne urobiť taký menší shopping, odmeniť sa za úspešný minulý biznisový mesiac a potom ideme do auta a frčíme do Bratislavy a stretávame sa s prvými našimi ľuďmi, s ktorými spolupracujeme, ako napríklad so Šárkou a tak ďalej. Ideme naplánovať celý víkend team building a veľmi sa na to tešíme, takže poďte s nami. Nachádzame vo Viedni, našli sme parkovanie, išli sme rovno do obchodu Alexander McQueen. Boli sme si tam kúpiť topánky, chceli sme si kúpiť obidvaja rovnaké, ale keďže mužské nemali takéto, ukážeme vám potom ešte, že aké to sú. Večer, keď prídeme do Bratislavy, tak ju rozbalíme, ale má len ľudská topánky a ja si kúpim svoje topánky v Barcelóne, keď v pondelok vyrazím do Barcelóny. Na ešte dodatok, čo sme vlastne zabudli povedať po ceste, tak tie topánky sme si kúpili kvôli tomu, že som v biznise dosiahol novú pozíciu a s Ľudskou sme sa od začiatku v tomto biznise rozhodli takto odmeňovať. Za prvú pozíciu sme boli spoločne v McDonalde, za druhú pozíciu sme boli spoločne vlastne na večeru a teraz za túto pozíciu sme sa dohodli už kúpiť si takéto topánky, čiže Ľudská, keď dá tiež túto pozíciu čoskoro, tak takisto aj ona mne kúpi topánky, ako som ja kúpil jej, ale sú krásne. Takže toľko k tomu a ideme vlastne teraz do Bratislavy, kde vám ukážeme naše bývanie na celý víkend až do pondelka, kde budeme mať event a zajtra team building. Už sme v Bratislave, nachádzame sa momentálne na 30. poschodí. Pozrite na ten výhľad. A ukážeme vám, kde budeme na slnce 3 dní bývať. Takže už je sobota, my sme sa vyspali, urobili sme si nejaký content na apartmáne a začína vlastne náš sobotnejší team building. Ideme sa tak postupne stretávať s našim tímom, s ľuďmi, s ktorými spolupracujeme a prvá zastávka je brunch. My už máme po branči, sme tu s časťou nášho týmu, máme dopapané, pozdravte všetci. Hello! Tak, z branču sme sa zdvihli, pozliepali ďalších ľudí. A kam ideme teraz? Dobre, čiže prvá vec vlastne, keď začínate s marketingom, tak je podľa mňa mať cieľ a plán. Tak sa to učíme aj našich ľudí a zautomatizovali sme si vlastne systém, ktorý nám funguje. 100 000 zliadnutí, prečo iné má 200 len zliadnutí, treba si to analyzovať. Takže my už sa nachádzame v Rafinery Gallery, už je nedeľa, my máme už za sebou dobrnejšie tréningy pre členov,
kde sme vlastne hovorili o sociálnych sieťach. Aj naša šerka mala vlastne vstup, keďže ona je na druhej príčke celosvetovo top enroller, takže ona mala svoje školenie. Teraz privítavame pozvaných ľudí, ďalších členov z našej komunity a tešíme sa na poobednejší čas, ktorá bude úplne brutálna a bude vám to točiť. Konzultantovi si viete kľudne zarobiť aj 1000-1500 dolárov, čo si myslím, že je tiež veľmi krásne peniaze mesačne do plusu. V biznise Bičku som rok aj cca 2 mesiace. Za prvý mesiac sa nám podarilo s Ľudskou, ktorá ma toto točí a prezentovala vám marketing, dosiahnuť pozíciu konzultant, za druhý mesiac sa nám podarilo dosiahnuť pozíciu zapír a v podstate potom sme skoro 3/4 roka pracovali na našom nejakom systéme a keďže hlavne pracujeme online na sociálnych sieťach, tak sme ten systém vylepšovali, až sme sa dostali do bodu, keď som pred mesiacom dosiahol rank ruby, kde sa mi podarilo zarobiť okolo 8000 dolárov. Event, fakt to bol totálny full house, som z toho úplne čerpaná, fakt to bolo niečo neskutočné. Mám strašnú proste z toho radosť a teraz vlastne už sa vypravdujeme po letecký sála, ešte dokončujeme nejaké posledné veci a ideme na večeru s úspešnými ľuďmi, so spoluzakladateľom spoločnosti, s úspešnými podnikateľmi, proste ktorí prišli zo zahraničia, tak sa na to veľmi teším. Napapať a teraz sa ideme rozlúčiť a končí sa náš celý team building event. Ako ste si to užili? Ja som už smutná a nemám hlas z tady toho školení, co sme byli včera. Ani ja. Ale bolo to super. Boli to 4 dní plné progresu, nových informácií a teraz ideme extrémne makať na našich cíloch, ktoré sú extrémne veľké, takže máte sa na čo tešiť. Bye!